prdeli, že na tú kapacitu tej O2 areny. No my chceme ísť na úplne maximálnu kapacitu s tým, že ja nechcem ale mať stage v strede. Ja chcem proste mať stage na boku. Keď mám stage v strede, tak koľko povedal, že sa tam na práce? V strede, keby je stage 20? No, kebyže je v strede stage, niekto to tak mal. Viktor? Či kto mal? Akože Billie Eilish to tak mala. Kto ešte mal v strede stage? Myslím, že Shein z Kalina. OK, takže oni mali na stred, takže podľa mňa oni tam napratali tak 20 000, ale ja nechcem mať stage na stred. To je pre mňa úplne nočná mora, keď si to predstavím. Že by som sa mala stále otáčať proste ako keby a nevedela by som už, že kde je predok. Respektíve nebol by žiadny predok. Neviem, mala by som asi z toho schýzu. Takže proste chcem dať stage na tú krátku stranu. Takže tam tým pádom najväčšia možná kapacita, keď nedáme veľký stage, respektíve dáme veľký stage, ale ne taký, ktorý zasahuje nejak príliš proste do ľudí, tak by sme tam mali napchať maximálne 18 000 ľudí.